Zdravím priatelia, zdraví vás Tono Škultéty. Ukážem vám, ako sa nastavuje GPS na tejto loďke Grizzly Marine. Ako tá loďka funguje vlastne pri zadávaní GPS súradníc, ako nastaviť domácu polohu a ako sa tam vrátiť. Vopred upozorňujem, že toto video vôbec nie je profesionálne, nebude vidieť ani displej ovládača, bohužiaľ, ale skúsim vám popísať, čo by ste mali na tom displeji vidieť. V každom prípade budem sa snažiť demonstrovať to nejakým takým spôsobom, aby vám to niečo dalo, aby ste si vedeli to GPS na tej loďke nastaviť. Čo sa týka tejto loďky, tak nech vás nezaskočí tá antenka na pravej strane tej loďky. A navyše ani ten vypínač, ani to svetlo, vlastne podľa ktorým možno nemáte ani jednu antenku na tej loďke, závisí to od tej verzie. Ja ju mám s dvomi antenkami z toho dôvodu, že zákazník si tam vlastne žiadal aj sonár. Tá jedna antenka slúži vlastne pre ten sonár. Dobre, ešte opred by som vás chcel upozorniť, že ak vám loďka nebude fungovať takým spôsobom, ako si to predstavujete, že proste bude sa vrácať na pozíciu nejakým veľkým oblúkom, alebo proste sa netrafí, alebo sa bude otáčať na jednom mieste, väčšinou je to spôsobené kalibráciou gyroskopu. Je to zásadný problém, ktorý som vlastne ja zistil až neskôr. Loďka sa musí zapínať na rovnom povrchu a mimo vody. Taktiež to párovanie s tým ovládačom predpokladám, že by malo nastať ešte predtým, než tú loďku vložíte vlastne do vody. A keď to nespravíte, že sa vám zle nakalibruje ten gyroskop, bude vám robiť loďka vlastne blbosti na vode. Takisto, tí, čo poznáte túto loďku, možno viete, že je trošku obťažnejšie vlastne to nastavenie to GPS-ka. A môže sa stať, že náhodou stlačíte nejaké tlačítko dlhšie ako máte a namiesto toho, aby ste povedzme zadali domácu polohu, tak vlastne skalibrujete gyroskop a budete to robiť na vode a zle sa ten gyroskop proste nakalibruje. Dobre, takže loďku máme zapnutú, zapneme si aj ovládač, vlastne nemáme loďku zapnutú, bude zapnutá za chvíľku, hej, čiže mimo vody, zapneme aj ovládač. Spárovali sa. Dobre, ja som tam mal hlášku navyše, to znamená, že môj ovládač sa vlastne vybíja, mám tam slabé baterky. Dúfam, že to nejak dotočíme. Ale medzi tým sa ohlásila informácia, že loďka hľadá vlastne GPS súradnice. Takže dáme ju na vodu. A nejaké 2-3 metre od brehu si zadáme vlastne východziu pozíciu. Východziu pozíciu zadávame tak, že toto tlačítko vľavo hore stlačím dvakrát, ale nie rýchlo po sebe, ani moc pomaly. Ten interval medzi dvomi stlačeniami smie byť maximálne 5 sekúnd, ale musí byť viac ako 1 sekúnda. Takže stlačím ho raz, stlačím druhýkrát. Ovládač mi ohlásil, že som zadal vlastne východziu pozíciu. Teraz sa trošku odplavím s tou loďkou. Ak sa chcem na tú východziu pozíciu vrátiť, tak stlačím toto tlačítko tu. Krátko a raz. Čiže stredné horné tlačítko. Krátko a raz.